Popoluška. Kedysi dávno pradávno v kraji, kde sa v diaľke vynímal majestátny kráľovský zámok, žil jeden muž. Odvtedy, čo prišiel o svoju milovanú manželku, ubehlo už niekoľko rokov a jemu tak zostala len prekrásna dcéra, ktorú mal nadovšetko rád a ktorú sa snažil vychovávať, ako najlepšie vedel. Mala láskavé srdce, rovnako ako jej mamička, a do hocakej roboty sa s radosťou pustila a každému vždy ochotne pomohla. Jej otec sa však práve chystal po druhýkrát oženiť. Jeho nastávajúcou bola pyšná a zlomyselná horenoska, ktorá sa pred svojím novým mužom večne pretvarovala, a tak ju považoval za dobrú a milujúcu ženu. No len čo bolo po svadobných ceremóniách, ukázala sa jej pravá tvár, povýšenecká a nenávistná. A žiaľ, ani jej dve céry, Nina a Lena, neboli o nič lepšie. Akákoľvek práca sa im doslova hnusila a obidve trávili najviac času pred zrkadlom. Macocha sa k nevlastnej cére správala od prvého dňa nepekne a bezohľadne. Nemohla totiž zniesť, že bola krajšia a šikovnejšia než jej dve céry. Všetky tri si z nej razom urobili slúžku. Nielen, že ich všetky musela obskakovať, česať a starať sa o ne, ako by boli nejaké kráľovné, ešte k tomu jej dávali len tú najhoršiu a najšpinavšiu robotu. A tej bolo za každým toľko, že z domu za celé dni takmer ani nevyšla. Raz musela hromadu špinavých riadov umývať, potom dlášku zmývať, variť, šiť alebo kozub vyzametať, takže tvár mala neustále ufúľanú od popola. Ani to jej však na kráse neubralo. Dievčisko špinavé, pozri sa, ako zas vyzeráš. Ešte aj šaty máš celé od popola. Vyzeráš ako popoluška, povedala jej raz macocha, a od toho dňa ju už len takto volali. Ba dokonca niekedy aj škarečie. A to popoluša. Nevlastné sestry jej ihneď všetky pekné šaty zhabali a nechali jej len dvoje staré. Ešte aj z vlastnej izby ju vyhnali a spávať tak musela v zanedbanej starej izbe, kým Nina s Lenou mali izby nanovo a honosne zariadené a každý večer zaspávali v mekučkých a nadýchaných perinách. Každé ráno navyše musela popoluška svoje zlé nevlastné sestry budiť a obskakovať ich ako slúžka. Popoluškin otec bol úplne opantaný novou ženou. Macocha ho celkom zmanipulovala a tak pre ňu urobil všetko, čo jej na očiach videl. Jedného dňa však dostali pozvánku na kráľovský ples, na ktorom si mal mladý princ vybrať nevestu. Celý dom preto výskal radosťou. Nina s Lenou sa začali dohadovať, aké šaty a šperky si zoberú, aby princa očarili. Neustále sa predbiehali, ktorá má krajší klobúk či náhrdelník, zatiaľ čo popoluška musela umývať zašpinenú dlášku. A ak vynechala čo i len maličký kúsok, ihneď ju potrestali. Aby si popoluška namáhavú prácu trochu spríjemnila, zvykla si pritom často pospevovať. Ako aj teraz, a spolu s ňou spievali aj všetky vtáčiky na stromoch, čo boli pri dome. Samozrejme, že aj popoluška sa pozvánke na ples nesmierne potešila. Myslela si totiž, že i ona pôjde na kráľovský bál a uvidí princa na vlastné oči. No macocha ju hneď vysmiala. Ale popoluša, nebuď hlúpa. Princ sa určite nebude chcieť pozerať na takéto strašidlo. Pozri sa na seba, aká si zase celá špinavá, kričala po nej macocha. Nina, počula si to? Naša popoluška by chcela ísť na kráľovský ples, povedala s úškrnom Lena a hneď potom sa na plné hrdlo škodoradosne zarehotala. Mohla by tam akurát tak pometať pavučiny, chichotala sa aj Nina. Popoluška razom upadla do smútku, správali sa k nej skutočne veľmi nepekne. Popoluša, už tu toľko nesnívaj a radšej skontroluj, či máš všetku robotu spravenú, povedala prísnym hlasom macocha a odpochodovala von z izby. Nasledujúce dni sa všetko točilo hlavne okolo kráľovského plesu. A samozrejme, najmä okolo dvoch nevlastných sestier popolušky.
Tie sa od rána do večera len parádili, skúšali si jedny šaty za druhými, vyčesávali si vlasy na všemožné spôsoby a nie sa rozhodnúť, v ktorých šatách a s akým účesom najviac zapôsobia na princa. Ani sa však nenazdali a konečne nastal ten veľký deň. V dome už prebiehali posledné prípravy na odchod do kráľovského zámku a všetci boli vo veselej nálade a nevedeli sa už dočkať, kedy uvidia princa. Len Popoluška chodila už od rána ako bez duše a keď macocha s cérami pyšne nastupovali na dvore do pripraveného koča, vyprevádzala ich so slzami v očiach. Popoluška, ty sa radšej hneď pusti do roboty, aby bolo všetko hotové, keď sa vrátime z plesu. Na zámku by si bola aj tak každému len na smiech, stihla jej ešte zakričať macocha, sediac už v koči. Zapriahnuté kone v zápätí ešte na rozlúčku svorne zaerdžali a rozbehli sa po ceste smerom k zámku. Popoluška utekala dnu do domu, bola smutná a po lícach sa jej už začali kotúľať slzy. Bolo jej tak ľúto, že na kráľovský ples nemôže ísť. Nešťastná sedela pri okne a túžobne hľadela na zámok v diaľke. S plačom sa rozbehla do záhrady, kde chcela uľaviť svojmu veľkému zármutku. Z ničoho nič sa však kdosi ozval známym hlasom. Ten patril čarovnej Víle Kmotričke, ktorá mala hlas presne taký istý ako kedysi jej mamička. Dievčatko milé, nesmúť, ak naozaj túžiš ísť na kráľovský ples, tak ťa tam dostanem. Len choď teraz do záhrady a prines odtiaľ jednu tekvicu, povedala Víla. Popoluška vôbec netušila, čo má nejaká tekvica spoločné s plesom, no aj tak sa ihneď rozbehla do záhrady. Zobrala tú najväčšiu tekvicu, aká tam bola, a len čo ju na dvore položila na zem, odrazu sa tekvica premenila na nádherný koč zdobený zlatom. Potom Víla požiadala Popolušku, ešte mi prines, prosím, tie 4 myši, čo sa v komore zabývali. Odbehla teda rýchlo do komory a za chvíľu už niesla v košíčku 4 šedé pištiace myšky. Polož ich prosím na zem, povedala Víla, zamávala čarovným prútikom, následne povedala čarovné zaklínadlo a v zápätí z nich boli 4 krásne kone. Popoluška nechcela veriť vlastným očiam, aké zázraky sa to práve dejú, a tak tam len potichúčky stála. Tak, moja milá, tento koč ťa donesie rovno na kráľovský ples. Už len posledná maličkosť. Asi by nebolo vhodné predstúpiť pred princa v týchto ufúľaných šatách. Všakže, povedala milým hlasom Víla a v tom okamihu sa Popoluškine staré šaty, ktoré boli celé špinavé od popola, premenili na nádherné plesové šaty. A na nohách sa jej odrazu vynímali krásne črievičky. Popoluška nemohla uveriť vlastným očiam, no v tom sa k nej prihovorila Víla. Pamätaj, že najneskôr do polnoci sa musíš vrátiť späť, potom kúzla stratia svoju moc. Tak sa ponáhľaj, dievča, a nestrácaj už čas. Rýchlo na zámok. Popoluška sa viezla v magickom koči, ktorý žiaril ako samotné hviezdy na nočnej oblohe. Myšky premenené na statné kone klusali hrdo po kráľovskej ceste k zámku. Popoluška, sediac v koči, bola nervózna, ale súčasne plná očakávania. Na sebe mala tie najkrajšie šaty, aké si dokázala predstaviť. Trblietavé, striebristé, jemne prešívané kryštáľmi, ktoré zachytávali svetlo každého plamienka a hviezdy na oblohe. Na nohách mala svoje kryštáľové črievičky, ktoré sa leskli pri každom pohybe. Koč zastavil pred majestátnym kráľovským palácom, ktorý bol osvetlený tisíckami sviečok a nádherných kryštáľových lustrov. Z okien vychádzala hudba. Veselá a vznešená, no pre Popolušku zároveň neznáma a cudzia. Nikdy predtým nič podobné nezažila, no ani nevidela. Keď Popoluška vystúpila z koča, vojaci stojaci na stráži aj služobníctvo okamžite upriamili pohľady na neznámu krásavicu. Popoluška, trochu ustrašená, kráčala chodbou paláca, ktorá ju zaviedla až k mohutným dverám tanečného sálu. Ohromná sála bola zdobená kryštáľovými lustrami, zlatými ornamentmi a zamatovými závesmi.
Po podlahe z mramoru sa jemne odrážalo svetlo, ako by celý priestor bol obklopený jemnou aurou kúzla. Na opačnej strane sály stál princ. Vysoký v elegantnej uniforme zdobenej zlatom, zdalo sa, že sa nudí. Na bál prišli desiatky urodzených dám a slečien, ktoré túžili po stretnutí s princom. Hlavný uvádzač neúnavne čítal meno za menom z dlhého zoznamu urodzených dám, z ktorých jedna mala byť princovou vyvolenou. Videl desiatky krásnych žien, ale žiadna z nich ho nezaujala. Aj sám kráľ už bol zo svojho syna nešťastný. Túžil potom, aby jeho syn našiel lásku a stal sa nasledovníkom trónu po boku svojej vyvolenej. Pred princom sa akurát natriasali a predvádzali Popoluškine nevlastné sestry, keď v tom jeho pohľad padol na Popolušku. Všetko sa odrazu zmenilo. Všetci hostia, hudba a dokonca aj jeho povinnosť nájsť si nevestu sa v tej chvíli stali nepodstatnými. Princ sa okamžite pohol smerom k nej, ignorujúc všetkých ostatných. Popoluška, hoci bola ohromená veľkoleposťou a pozornosťou, zostala pokojná. Jej prirodzená skromnosť a nevinnosť ju odlišovali od ostatných dievčat, ktoré sa snažili získať princovú priazeň. Keď k nej princ dorazil, jemne jej podal ruku. Môžem vás požiadať o tanec? Spýtal sa hlbokým a prívetivým hlasom. Popoluška prikývla a vložila svoju ruku do jeho. Keď sa dotkli, cítila, ako by jej cez telo prebehlo niečo zvláštne, akási iskra. Princ ju odviedol na parket a hudba, ktorá akoby len na chvíľu utíchla, sa znova rozoznela. Orchester zahral valčík, ktorý bol jemný a romantický, ako by bol zložený len pre nich dvoch. Popoluška a princ tancovali sami na parkete. Ich pohyby boli harmonické, ako by boli stvorení jeden pre druhého. Každý pohľad, ktorý si vymenili, bol plný obdivu a zvedavosti. Princ nemohol od Popolušky otrhnúť oči, jej úsmev bol ako lúč slnka a jej smiech znel ako jemný zvonček. Popoluška sa cítila ako v sne. Celý svoj život si predstavovala chvíle šťastia, ale toto bolo niečo, čo si ani nevedela predstaviť. Hostia stáli okolo parketu a pozorovali ich. Mnohí z nich si šepkali o tajomnej kráske, ktorá sa objavila zdanlivo odnikiaľ. Po prvom tanci princ odviedol Popolušku na terasu. Odtiaľ bol výhľad na kráľovské záhrady, osvetlené mesačným svetlom a tisíckami lampášov. Nikdy som nestretol nikoho ako vy, povedal princ. Môžete mi povedať svoje meno? Popoluška na chvíľu zaváhala. Nemohla mu prezradiť, kto naozaj je. Len sa jemne usmiala a odpovedala. Moje meno si zatiaľ ponechám ako tajomstvo. Medzitým hodiny neúprosne odratúvali čas, veľmi rýchlo sa blížila polnoc. Popoluška sa tak veľmi ponorila do rozhovoru s princom, že na varovanie víly kmotričky takmer zabudla. Keď si však všimla, že sa hodinová ručička blíži k 12, panika jej začala stúpať do tváre. Musím ísť, povedala rýchlo a vstala. Princ bol zmetený. Prečo? Zostaňte, prosím. Žiadal ju. Ale Popoluška už bola rozhodnutá. Vedela, že ak neodíde teraz, kúzlo zmizne a všetko, čo zažila, sa rozpadne na kúsky. Utekala späť do veľkej sály. Jej šaty a kryštáľové črievičky sa leskli pri každom kroku. Hostia sa rozostupovali, keď sa ponáhľala okolo nich. Princ ju nasledoval, ale bol o krok pozadu. Počkajte. Volal za ňou. Keď Popoluška utekala dole veľkým schodiskom paláca, jedna z jej črievičiek sa zošmykla z nohy. Na chvíľu zaváhala, ale nemohla sa vrátiť, nemohla riskovať, že kúzlo sa zlomí, kým bude ešte na dohľad všetkých. Pokračovala v behu, kým sa jej podarilo dosiahnuť koč, ktorý už čakal pri bráne. Princov pobočník zastal na schodisku a zohol sa, aby zdvihol črievičku. Bola taká jemná a dokonalá, že si nemohol predstaviť, komu by mohla patriť, ak nie neznámej a záhadnej tanečnici. Princ hľadel za ňou, keď koč zmizol v diaľke a sľúbil si, že ju nájde, nech to stojí čokoľvek.
Koč uháňal späť domov, zatiaľ čo Popoluška sa snažila chytiť dých. Len čo odbila polnoc, kúzlo sa rozplynulo. Tekvica sa opäť stala obyčajnou tekvicou, myšky sa vrátili do svojej pôvodnej podoby. Šaty Popolušky sa premenili na roztrhanú zásteru, ktorú mala na sebe predtým. Jediným dôkazom, že tento večer nebol len sen, bola druhá kryštáľová črievička, ktorú stále pevne zvierala v rukách. Aj keď sa všetko vrátilo do normálu, Popoluška nebola smutná. Vedela, že zažila niečo, o čom mohla len snívať, a cítila, že táto noc bola začiatkom niečoho výnimočného. Domov sa našťastie Popoluška stihla vrátiť včas, takže si nikto nič nevšimol. Krátko po Popoluškinom návrate sa do domu vrátila aj macocha a jej nevlastné sestry. Obe boli stále vzrušené zážitkom z bálu, hoci ani jedna z nich nedostala od princa ani štipku pozornosti. Ich rozhovory boli plné žiarlivosti a zlosti na neznámu krásku, ktorá očarila celý ples vrátane princa. Medzitým v kráľovskom paláci princ nemohol prestať myslieť na Popolušku. Jeho srdce patrilo len jej, ale nemal žiadnu predstavu, kto vlastne bola. Jediné, čo mu po nej ostalo, bola kryštáľová črievička, ktorú našiel na schodoch. Rozhodol sa, že ju nájde za každú cenu. Kráľ, ktorý bol rovnako nadšený myšlienkou na synovú svadbu, nariadil, aby sa črievička skúšala na všetkých mladých ženách v kráľovstve. Podaní sa vydali na cestu s jasným pokynom: nájdite dievča, ktorému táto črievička sadne, nech je z akéhokoľvek prostredia. Po kráľovstve sa rýchlo rozšírili správy o princovom rozhodnutí. Mnohé dievčatá dúfali, že črievička bude sedieť práve im. Niektoré si dokonca pokúšali nohy natiahnuť alebo skrátiť, len aby sa zmestili. Ale kúzelná črievička bola jedinečná, sadla len jednej osobe. Jedného rána dorazili poslovia aj k Popoluškinmu domu. Macocha si všimla ich príchod a ihneď si uvedomila, že toto je jej šanca povýšiť svoju rodinu. Rýchlo utekala prebudiť svoje céry, aby boli medzi prvými, kto si črievičku vyskúša. Popoluška, keď začula hlasy pred domom, jej srdce poskočilo. Uvedomila si, že jej šanca prišla. Chcela výjsť von a ukázať sa, ale macocha ju zastavila. Kam si myslíš, že ideš? Spýtala sa chladne. Toto nie je tvoja chvíľa. Vráť sa k svojim povinnostiam. Keď však videla, ako sa Popoluška tvári, jej podozrenie vzrástlo. Keď mala príležitosť, zamkla Popolušku v podkroví, aby jej zabránila stretnúť sa s kráľovskými poslami. Medzitým sa v salóne nevlastné sestry márne pokúšali obuť si črievičku. Lena sa ju snažila natiahnuť všetkou silou, zatiaľ čo Nina sa pokúšala nohu stlačiť, ale nič nepomáhalo. Poslovia už boli na odchode, keď sa konečne objavila Popoluška, ktorej sa podarilo uniknúť zo zajatia. Rada by som si črievičku vyskúšala, povedala s úsmevom. Macocha sa snažila protestovať, ale poslovia jej to nedovolili. Keď však Popoluške podali črievičku, macocha v poslednej chvíli podrazila stôl. Črievička spadla na zem a rozbila sa na milión kúskov. Na chvíľu zavládlo ticho. Macocha sa víťazoslávne usmiala, ale Popoluška ostala pokojná. Nemusíte sa obávať, povedala. Mám druhú črievičku. Z vrecka vytiahla kryštáľovú črievičku, ktorá žiarila rovnako ako tá prvá. Poslovia jej ju s radosťou nasadili a čuduj sa svete sadla ako uliata. Hneď na to kráľovskí služobníci odviedli Popolušku do kráľovského zámku za princom. Ten bol šťastím celý bez seba, keď zistil, že sa im tajomnú princeznú podarilo nájsť. Nuž a netrvalo dlho a na zámku sa konala tá najveľkolepejšia svadba, akú kedy kráľovstvo zažilo. Popoluška sa tak nakoniec stala skutočnou princeznou, ktorú si všetci vážili a mali ju nesmierne radi pre jej dobroprajnú povahu a láskavé srdce. A to je všetko, milé deti. Nedaleko na kopčeku koza stála, na chvostíku zvonec mala, a keď zazvonil zvonec, rozprávke bol koniec. Dobrú nôcku, detičky.